Ahojte, po dlhšom čase sme späť v Arku a dôvod mojej neaktivity, čo sa týka Arku, vám poviem v zajtrajšom videu, alebo bude povedaný v zajtrajšom videu. Dnes to už tu riešiť nebudem a ono problém je, že fakt ja už neviem, čo tu robiť, boli sme v jaskyni, ešte máme tie vodné jaskyne. A keďže Madach má dovolenku, alebo teda dovolenkuje, tak skrátka bez neho to nemá zmysel tam ísť do tej jaskyne. Tak čakáme na Madacha a vlastne dnes ideme uspať mamuta. Problém je v tom, že on vie aj cez túto tamovačku nás odhadzovať. Takže to bude obrovská sranda, ale myslím, že to zvládneme. Už jedného mamuta tu vlastne niekde máme, netuším kde je. Napríklad takto ma vie odhodiť, minule ma odhodil až do vody skoro. Čiže z tejto strany sa neoplatí na ňo ísť, ale tak... A ja som skoro mŕtvý, lebo som zoskočil z kvecala, takže preto mám tak nízke HPčka. Hej, vedľa. Ale... Au! To prkinka! A nemám zapnutú gamu, proste to sa tak hnusne leskne. Mám zvýšené, mám myslím na Epic všetko nastavené. Čo sa týka grafiky, keďže mám novú grafiku, konečne. Ja som to na Facebooku, tuším, dával. Takže konečne aj nový procák mám, ešte to nemám nikde prepísané. A letíme. Je to inak tuším ženská 88 level, čiže nič vysoké, ale už má vysoký torpor, takže už pôjde dole. Preto som si zobral túto pušku. A už spinká. Takže už je dole. Máme tu mamuta a ja som zabudol, aké sú na ňo kýble. To je najväčší problém. Takže ja to idem asi nejak zistiť, napríklad takto zrýchla. Čiže máte seknutý obraz zastavený, ale ja to potrebujem pozrieť. Mamut Raptor. Takže Raptor kýble. A je to 88, si pamätám dobre. 88. Takže tu je to ťažké výpočty, toto mi fakt nechýbalo, ale vlastne uvidíte v zajtrajšom, teda v tom videu, dúfam, že sa mi to dneska podarí natočiť. Ten dôvod, prečo vlastne toto mi nechýbalo. Takže všetko tam bude vysvetlené. Každopádne som prepadol nejakej inej hre, inej. V úvodzovkách inej, ale to hovorím, to necháme na zajtra. Zajtrajšie video bude také krátke. Mal som ísť na dovolenku tento týždeň, zatiaľ to nevyzerá sľubne. Uvidím, či sa to podarí. To som nechcel. A 17 kýblov. Ha, to prkínka, to bude nadlho. Jeden kýbl, ja neviem koľko už som, ja som už aj zabudol, koľko jeden kýbl pridáva. Myslím, že 80, čiže 1360 hladu mu treba dať dole. 1360 hladu dole. Takže... Tak toto bude na dlho. No každopádne nejak, hej. Ale fakt mrzí ma, že neboli tie videá. Ale... Skrátka, ono nebola ani nejak extra chuť, alebo vlastne aj tu som väčšinou chodil len na skok. No, takže nebol som, nezdržoval som sa tu príliš dlho. Takže
skrz toho neboli videá. Ako som spomínal, máme, wow, vyrobilo už aj sedlo, super. A koľko má? Plus 43 levelov, to bude super, 120 na... Takže to bude parádička, si myslím, super mamutík, paráda bude. A myslím, že ja sa vám znova prihlásim až potom, keď už bude pred dotamovaním. A potom pôjdeme na Sarka. Problém je, že Sarka tuším nevieme zobrať s kvecalom ani ničím iným. Každopádne ani neviem, či ho chcem zobrať s kvecalom. Proste mne už teraz, odkedy máme tú tamovačku, chýba to nebezpečenstvo. Proste človek niekam išiel a proste konečne sa mu podarilo uspať toho zvera. A nakoniec, a ešte musel sa obávať toho, že aby ho tam niečo nenapadlo, aby či to vôbec prežije a podobné. Takže ja si zoberiem svojho Rexa so sebou, alebo medveďa asi, ako ochráncu. Možno zoberieme dvoch medveďov. Ako ochráncov uspíme Sarka a tých budeme mať ako teda tú ochranu. Nejak sa opakujem dneska aj, ale už mi toto chýbalo natáčať videá. Aj mi to chýbalo, takže som rád. Ako nezmenilo sa tu toho veľa, možno som niečo viacej osvetlil, ale asi nie ani. Holky vládnou, tribe sa nám tu rozrastá, už zaberajú pomaly až k nám, sa ťahajú, takže budeme sa musieť aj my zväčšovať. Aspoň si zabrať nejaký ten plac, len keď si predstavím, koľko plotu som ja minul na toto. Nechce sa mi to asi znova stavať. Inak tu máme prisťahovalca, magazín. Neviem, či sa nám tu spawnol, asi hej, lebo preskočiť už by sa nemal dať ten plot. A neviem, prečo neodišiel odtiaľto, zostal tu, lebo ono odtiaľto sa dá dostať jednoducho takto a hop, von. Takže nie je problém. Problém by bol, ak by spadol do tej tamovačky. To by bol veľký problém, lebo hore sa nedostane. Z nej a dvere by tiež nevedel otvoriť. Takže by mal smolu a vlastne hoci kto sem spadne do tamovačky, tak má problém. Nezvykneme tu nechávať otvorené dvere, lebo potom my sa len rozbehneme, že ideme teda tamovať niečo, aby sme to zabudli zavrieť a náhodou by to bolo niečo menšie, by nám to zdrhlo. Takže vždy za sebou zatvárame dvere, treba si skrátka dávať bacha na to, aby ste nespadli sem do tejto tamovačky. Keď hej, tak my sem hodíme nejakého mesožravca a ten by vás mal zožrať, takže budeme to riešiť takto na budúce. V tomto prípade žiaľ to spraviť nemôžeme, lebo všetci dinovia by sa nám sem rozbehli. Takže také menšie info. Všetko je tu, hovorím po starom, zajtra uvidíte troška zaujímavejšie video, možno kratšie, jak toto dnešné, ale sám myslím, že bude zaujímavejšie svojím spôsobom, aj keď už som si všimol, že niekto to už natáča, ale on má z toho sériu, kdežto ja spravím len ako keby nejakú ukážku. Takže, ale uvidíme, možno to bude aj na dlhšie. Každopádne Madak tu není, nemá mi sen dokecať do toho a nervačiť ma, takže máme kľud. Týmto ho zdravím na dovolenke, ak vôbec bude môcť pozerať niekde videa. A dobre, to by bolo zatiaľ všetko a ja sa o chvíľku ohlasím znova. No a náš mamutík za chvíľku bude. A aktuálne sme sa bavili, máme tu aj pána Kuntura, s ktorým nie, že by som chcel robiť zlé veci, ale pekne sa s ním lieta. Škoda, že ho neviem zahodiť. To je jak hod gulov. áno, na srte admina. Keď toto uvidí, tak asi som dohral. Takže a tento mamut už za chvíľku bude. Inak, ak som dlho nenatáčal tie videá,
Normálne po tom úvode som tak brutálne bol vysmednutý. Ešte jedny kýble, si robíš srandu. Tak ešte dvoje asi zožere. Takže ešte chvíľku to potrvá. Tak brutálne som bol vysmednutý, že proste nezvyk, ako prási kecám, na TS-ku kecám, ale proste takúto dlhú lajnu kecania, to už som dlhšie nemal. Takže tak. A pán Ténočko, snažili sme sa mu urobiť zlobu, ale nevieme ho nájsť. Proste buď skočil predtým a zabil sa, alebo ja neviem. Skrátka tu nemáme jeho telo, nevidíme nikde. Takže mu nevieme nič urobiť. Jap, dúfam, že som ho nehytol. Ne, dobre. Zatiaľ 43 level, plus 43, čiže 88 plus 43, fajn. Tu je super, si myslím. Neviem ale, kde máme toho druhého mamuta. Asi... Podľa mňa sa tu niekde poflakuje. Ale kde? Že by bol u mňa? Haló, kde je mamut? Neviem, inak už tu máme pripravených dvoch medveďov, 222 level a 195. Problém nastane v tom, že keď tam pôjdeme na toho sarka a vystrelíme po ňom, teda sú dve možnosti. Buď nechať medveďov na pasív, len si to tam vyčistiť, alebo druhá možnosť je dať ho na neutrál a dúfať, že sa po ňom nerozbehnú. Ale oni sa po ňom rozbehnú, po tom sarkovi. Takže, no neviem, bude to zaujímavé. Niečo vymyslíme, každopádne chceme nejakú akciu, nechceme tu len blbé úspadie zvera proste v tamovačke. Toto je hrúza, tie selingy. Ale chceme skrátka nejakú action. Takže, teda ideme takto, ja nechcem dojsť od toho medveďa. Jak to spraviť? Ono by bolo najlepšie mať ísť štyria. Jeden na Orlovi by zobral jedného človeka s puškou. Ten by uspal sarka, druhý by bol na Kvecalovi, alebo no, na Kvecalovi a bral by medveďa. Po uspaní sarka by sa medveď pustil dole, hráč by na ňo rýchlo naskočil a robil by ochranu. Takže uvidíme, no. Každopádne ideme traja, no, tak nevím. Bude to zaujímavé. Yep. A hop. Tak uvidíme, no. Som zvedavý. Ja to vidím tak, že zahučíme. Ale že proste to vzdáme a doneseme ho Kvecalom, alebo ja neviem. A uvidíme. Som zvedavý. No, a minule som urobil takú blbosť, že som si rozbúral celú tamovačku, aby ten blbec vyšiel a nakoniec stačilo spraviť len... Ne. Stačilo spraviť úplne jednoduchú vec. Zabrať ho Kvecalom. Dobre. V pohode. Tak. Á, to nie je moc v pohode. Neviem, či to vycúvam, ale jej. V pohode, takže máme mamuta. Ani som nepozrel, aký to je level. Teraz to asi neuvidím, takže to preparkujeme. Ja fakt neviem, kde je ten druhý mamut. Tam je. Už ho vidím. Tu máme dvoch sárkov. To sme si myslím, že ukazovali. Toho druhého, alebo prvého. Minimálne jedného z nich sme si určite ukazovali. To je 157 a toto je... 131, to je v pohode. Snažíme sa už teraz mať tak, aby boli proste nad 100 level. A zbytočné mať tých low levelov, proste je to nejaká výzva. Spod troška. Takže... ja si idem spraviť asi kafe. Pušku mám.
Ty kokso, a ideme sa nejak poradiť. No neviem, toto... No niečo ideme vymyslieť, ak to vlastne otamujeme, alebo vlastne čo z toho bude, jak to bude. Niečo proste vymyslieť musíme. Takže ja sa potom prihovorím, keď buď pôjdeme na výpravu už na ňoho, alebo už budeme tam, ja sa skrátka nejak ohlásim. A teda za chvíľku som tu. Dobre, a sme späť a ideme konečne na toho sprostého Sarka, ktorého som nakoniec chcel hodiť do tamovačky. Ale keďže som to hovoril do videa, že to nechcem tak jednoducho, tak ideme ho hľadať. Mám tu inak zo sebou aj nemutnutého Kuntora. Ahoj. A my sme tu našli maximálny level, keď sme to tu oblietali, 44, myslím. Väčšinou 8, 12 a podobne. Had, ne, môj! Musíme nájsť nejaký vyšší level a uvidíme. Tak. Tak to tu trošku prebehneme a sa určite nájde. Takže... Ja som hovoril predtým, že vlastne chcem... už zbierame taký level, že keď po otamovaní, aby bol nad stovku. Kdežto zo 44 to asi nad stovku nedáme. Takže to je najväčší problém. Tu nič nevidím. Hitol som žabu. Pomoc, žaba. Je po nej. Áno. Ten pravý útok s tým pravým tlačítkom na tomto medveďovi je brutalita. Je silnejší. Hej. On je silnejší. Ja zvyknem, keď ja idem na tých malých brontov, či čo to je, tak zvyknem najprv pravým ho seknúť a potom. Rovno pred nami sú dvaja Sarkovia, ale ja som si nezobral ďaleko hľad. Musíš pozrieť, aký sú level. Okej. Tento ďaleko hľad je taká nezmyselnosť. 44. A osmička. Tento je 44. Takže toho môžeme zabiť, nie? To je, no, keď nájdeme väčší level. Ešte je tam jeden. To je teda osmička. Ďalší. Tam sú ešte dvaja. Vo vode? Na ľavo od teba, jak sú tie skaly. Aha, tam vidím. Som videl. Vidím, pozrieme. 8. Aha, to je tiež osmička. A prichádza k nám TNOčko. Naše malé decko, naše veľké decko. Osmička. Ja sa bojím, že budeme musieť ísť do tých bažín. Tu je ďalší. 72, tak tu si uspí. Kde? No tu rovno pri mne, snaží sa do mňa hrísť, je tu trošku bugnutý. Aha. Takže menšia pomoc. Medvede na pasiu. To je moc easy, ja ho odbugujem asi. Hej, odbuguj ho. Daj, normálne ho odbuguj. No. Nemôže to byť také jednoduché, ale on ide po tebe. Jasne. To prčes, už si to rozmyslel. Strieľaj po ňom. Hej, len to než nabije. Jaže už spí, už by si mohol vlhnúť. Ja ho skúsim nalakať na seba. A ja nič nevidím, to je problém. Okej. Okay. Spí? Nespí. Spí, už spí. Spí. Super. Takže gamma 4. Ja som sa bugol. Ja nemôžem ani v podstate útočiť teraz s tým medveďom. Tak si zober mojho. Had. Už ho hitol, nevadí. Máš slabý samopal. Nie je samopal, to je tá pištol, tá je slabá. Aha, jasné. Neviem, či ho hitol. Možno len po medveďovi išiel. Ak ho hitol, tak je to škoda, keď ho ideme robiť kyblom. Bolo lepšie ho nechať zavudiť. No, dáme mu len jeden kýbel, alebo jak to otestujeme? Len jeden kýbel mu dať. No, jeden kýbel a uvidíš. No. Okej, okay, už sú tam všetky. Ja by som si asi medveďa mohol dať na neutrál. Ja pískne na toho mojho jasne, odbuguj. No, dávaj. Žer.
To je inak najhoršia pasáž, čakať, dokým si prvýkrát kúsne. No tak. No teoreticky mohol útočiť asi po tvojom. Ak útočil na môjho medvedia, tak by to malo byť v cajku, ale... Lebo nemá veľa sa prekvapiť. Heltov dole, no polovicu heltov, celú má dole. Niekto býva na druhej strane za tou riekou, nič. Zás ďalšie. Inak, do videa ja som to nehovoril, ale na tomto našom malom ostrovčeku sú už 3 alebo 4 trajby vrátane nás, takže máme malú mapu. Evidentne. To len tak mimo rečov. Mapa je dosť veľká, ale všetci sa usadili v jednej časti. Ale ja by som skôr čakal, že tu sa nikto neusadí, lebo tu sú tie hnusné bažiny. A proste je zákon schválnosti, ja neviem. Tam je to celkom pekná, kľudná lokalita. No, tam spredu. Koľko ešte vyhľadujú? Chýbajú mi tu narkotika, ktoré hľadujú. Jaj, tam tie z toho modu, no. Tie sú šikovné. To fakt otamovaný behom sekundy. No, ja som niekedy zvykol dávať mesožravcom tie bobule. Ako klesalo im to rýchlejšie ten food, ale človek než to naklikal, tak pokým nemá autoklikar, tak... Je to dosť otravné. Hej. Bol si pozrieť, kto tam je, oproti tá bejska. To je ten nový hráč. Aha. Ten Halivel, jak to píše. Aha, jasné. No, super. No tak už žer? Ale však toto je úplne kľudné, toto je úplne easy. Ani tu nič na mňa neutočí, musíme ísť hlbšie do bažín. Tam aj dol? Čože? No, či už sa najedol ten Sarko. Ešte nie, Sarko. Práve, že. Strašne dlho hľaduje. Zase, než sa zobudí, to tiež potrvá. Máš... Jaký lev. Vidíš, ja som hovoril, že nám tu chýbal oný Ivo. 99,8, takže ho nehytol. Super! Paráda! Nehytuje ho nič? On tak hnusne žere. Divný zvuk. On... Není tu nič na blízku, takže nemá ho čo hitovať. Tak divný zvuk vydáva pri žraní. Ja to pri baráku nechcem. Bude to pri tamovačke bývať. Ale áno, pri tamovačke. Tam má ideálne miesto. Rohošku. Jak na tom, to by bola celkom pekná. Rohoška. Lakosto. A z tohto robia kabelky. Troška, možno troška z menšieho. A je to drahé. Čo je na tom drahé? Vystrieľal som do toho pár šípok, už to spí, už to len naporcovať, narezať. Hotovo. Dobre, a ja to tu strihnem, lebo toto tamovanie evidentne zatiaľ zožral len jeden kýbel. Bude na dlho a pred otamovaním klasika sa vrátim. Dobre, takže máme tu tesne pred dotamovaním z prostého sarka. A ja som to tu teraz spomínal, keď si Kuntor tu nebol, videl si, čo chcú pridať? Nie, vyzerá to jak osa, včela, fuj, hnus. Ale... Hnus, ešte tomu nemajú názov, nemajú tomu nič písané. A iba ten nákres tam je. A to je hnusné. Už z toho nákresu, ja to nechcem. To musím pozrieť, aké novinky sú zase. Ja to tu nechcem. A to by som bol radšej, keby opravia ten primitív. No, na ten... No, neviem, ako... Primitív slavný, no. Ale toto isté teraz začalo robiť 7 Days. Teraz na konzoli vydali skin pack. Prosím pekne, a evidentne
Neviem, ešte som to nepozeral, ale mám pocit, že je platený dokonca. Tak to už je ako sorry. Akože? Na to, že Early Access hrá proste... Divný prístup majú. Takže už za chvíľku bude. Ešte koľko fúdu dole? Ešte 30 fúdu dole a... Je. Ty sa rád... Ty čo, potrebuješ umyť medveďa? No jasne, ja ho trošku opláchnem. OK. Chcelo by to babku. Už sa nekúpal. Počkaj, idem aj ja. Ľub, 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 ľub. Poď. Dáme si high five. Počkaj, nedá sa to skombinovať? Nedá. Asi sa netrafíme. Počkaj idem. Počkaj, veruš, ako on je vždy pravou. No, on ide stále to istou. Dobre bolo, dobre. Už sme sa trafili. Beriem ako úspech. On to už je? Či ešte nie? Ešte nie. No tak, hľaduj. A ešte samicu, no samica bude zaujímavá hlavne. Keď potrebujeme aspoň ten 70-kový level, aby sme splnili kritériá moje 100+. Po otamovaní. Aha, pozri, to vyzerá dobre. Na tej skale. Aha. Jak zone, toto. To levíča, vieš, čo to bolo. Nie, Mowgli. Z tej rozprávky. Áno. Bol som blízko. Nemáte vy náhodou ďalekohľad na bejske, že by ste mi jeden poskytli? Ja som o svoj prišiel, keď ma Barb zhodila z kvetcov. Za to jej ďakujem. Ako. Ale určite myslím, že máme ďaleko. A inak to fakt niekedy človeka to tak zhodí, že ani nevie. Á, je to. Už je hotový. Sarko. Takže ideme to teraz zaniesť domov, ja nechám zapnuté nahrávanie. Ja ale keď tak na to pozerám, tak to bolo tesné, 107 level. Hej, ja som s tým počítal. Počkaj, kýble, blbče, kýble mi nežer. Tu máš maso. Ideme na bejsku s ním, dúfam, že mi ho niečo zožere po ceste. A zoberieme hneď aj sedlo, alebo minimálne cementing pastu. Počkaj, opačne máme ísť. Neviem, kade. Tu dma. Kde ste mi zdrhli všetci? Aha, tu dobre, ideš. Dobre, tu dma. Rovno. Tu dma je tuda. Tudu. Tá jeho chôdza. No dobre, počkaj, ja mám krokodíla za chrbtom. Myslím, že to vyleze. A, šikula. Máte divné skratky domov. Ja to tu nepoznám absolútne, ale asi už... Už viem, kde sme asi. Len ten blbec, či ide? Ide. No ty brďo, v čete dlhá správa. Niekto tu je na Raptorovi. Aha, to čo je v čete. Cedric. To ideme odliecť. Dobre, ide. Ja sa strácam, ja ne... Aha, hore. Zase ideme hore. Ale zase cez bezpečné miesto ideme. Tu zvykne byť len Raptor, ale ja neviem čo, nejaké blbosti. A dokáže dobre skákať cez skaly. Takže... No a vlastne ja som chcel ešte toto zabrať, túto pasáž s kameňom, len neviem, aj foundationy tie sú brané jak foundation, čiže sa to nebude tu obnovovať ten kameň. No keď to chceš zabrať, malo by si čím skôr, lebo za chvíľu prídeš o celý ostrov. Áno, však toto vidím, že už sú tu fakt rozlezení všetci. Aha.
Na čo sa otáčaš, blbče? Poďme dole. Ale keď si predstavím, že jak dlho ma... A koľko nervov ma stálo toto postavať, tento plot? Ale tedy som zase nemal bobra, takže teraz by to mohlo byť jednoduchšie. O kúsok. Keď máš bobra, tak to už bude úplne jednoduché. Hej. Len ono tie snap, to snapovanie niekedy je fakt veľmi zaujímavé. Spravíš mi ďaleko hlad? Hej. Ak ho viem. Nemáme kryštál. Možno máme ďaleko hlad. Idem prehľadávať bedne. Či náhodou. Dobre, my sa pripravíme na výjazd na samicu a potom sa ohlásim, keď pôjdeme zase hľadať. No, takže keďže som sa naposledy sťažoval, že to bolo príliš jednoduché a niektorí ľudia si to tu zapamätali, že som sa na to sťažoval, tak teraz nám padla pekná hmla a ideme priamo do bažín na ďalšieho sarka. Keď dojdem o medveďa, vypnem hru, schovám sa do kúta a neviem čo ďalej. Však som ti ho dal? Ja ho nemám. Ja som ti ho tam... Ty si ho dnes zdvihol? Ja som ho hodil pred teba. Vážne. Nevadí, ešte mám na jeden. Kde si? Niečo na mňa útočí. Kde si? Ja tu pri vás. Dobre. Au. Ja som to nezaregistroval, že mi ho vyhadzuješ. Tady. Počkaj, ja dám medveďovi damage. Ešte nemá 500%. A ideme do hmly. Ty kokso. Jak dlho trvá hadovi uspať medveďa? Len tak neuspí. Okay. Nemusíš bať. Ja tu ale nič nevidím. Vidím tu dylinu. Toto je moc ťažké. Prečo ja idem... Ja sa nesťažujem, sťažujem, ale to je jedno. A prečo idem prvý? Ja no, strieľam. To bol tvoj nápad ísť na sarka. Ne. No, to, počkaj, ja som sa niekam zaliezol. Tu je není cesta. Musíme ísť späť. Ja absolútne netuším, kde som. No, tak našou úlohou není ísť po ceste. Našou úlohou je nájsť nejakého sarka. Aha, už viem, kde sme, tu sme, dobre. A je to? Počkaj, vyprdnem zo seba, teda z medveďa. No, žaba, ignorácia žaby. Toto bude ťažké, toto bude ťažké, ja už to vidím. Bobor, aha, bobor. Niečo útočí na niekoho. Počítam, že ťa sprosté múky. Jo. No, máš ho za zadkom. Dobre, koľkátka to je? 60-ka iba. To je málo. OK, tak to daj dole. A potrebujeme ženskú hlavne, o to sa jedná. Toto ani neviem, čo bolo. Priorita je žena. Nie sú tu XP poušny. Počkaj, ja musím dať tichšie hru, lebo asi ma preklikuje. Safe. Dobre, pokračujeme v ceste. Tá voda je fakt hlučná. Ale dobre. Inak my sme to tu raz behali s bobrom a sekali. Normálne prázdne bažiny boli. Taký pekný rozhľad sme tu mali. Tieto stromy ale tuším nedávajú veľa dreva. Oni dávajú tie nejaké špeciálne... Mushroom, tuším, dávajú. Mushroom, áno. Vidíte niekde niečo? Ja nevidím nič. No nie. Keď nechcem sarka, je ho tu milión. Padajú mi kvietky raritné. Počkaj, žaba, to bola žaba. Tým sarka jedného, rovno pred nami, ale to je len
To je 12-ka. To nechceme. To si podám ja. Je to chlap. Tak to už tým duplom nechceme. Ale zazrel som ďalšieho. Áno. Ženská, ale iba 20-ka level. To je malé. To... OK, sme sa rozdelili. Aha, tu je Sarko. To je ona? No, to je tá 20-ka. OK. A odkiaľ skočila? Ona jak by padla z neba. Chlap 12-ka zase. Napravo od teba. Ja nič tu ne... Aha. Už som ho našiel. Tak bol priamo pred tebou. Ja som ho tam nevidel, lebo strom mi tam zavadzal. Dobre, ešte že som si nezabudol dať Steam do offline-u. Had? Poď had. Ja nejak stratil malinko. Ja som pri tých dvoch malých brontoch. Krátkokrkých, dlhokrkých. Paraser, hej. Áno. Vidím to... ťa už ťa vidím. Ja som išiel asi hlbšie do bažín. No určite musíme cez bažín. Len tu je taká tma, také tiene. Ja som si ich inak vypol minule, ako bolo to tu super viditeľné. Na mňa sa to vôbec nelúbilo zas. Tie tiene proste do hry pasujú. Nič. Kam sa nám stratila Barb? Išla k Redwoodu. To som hovoril, že sme sa rozdelili. Ja už mám pocit, že sa vraciame tam, kde sme boli predtým, toho prvého sárka. Tam vzadu jedného behať. Jak to môžeš vidieť? Ja tu nič nevidím. Jedného som tam zahliadol, ale neviem, aký je to level zatiaľ. Aha, vidím. Ide po tebe, po mne. 8. To je nič. Pracujem na jeho zabití. Počkaj, mne došla stamina? Čo sa stalo? Niečo ťa hituje. Aha. Tak nie. Puška. Inak tie muchy, a keď tu budú včeli, tak ja fakt... Ďalší, rovno pred tebou, Sarko. Čože? 20-ka. Ja nič nevidím. Pred tebou je rovno. Aha, tu je. Ňam, už mám z prvej osoby pohľad. Ja urobím také kúzlo. Au. Darkov je tu celkom dosť. Ale nízko. By mohol byť nejaký vyšší level. Hej, však toto, že oni sú... Ako ono aj takto len na vajíčka chcem. Chceme viac menej a chceme mať... Vieš, jak Noémová archa z každého druhu. No, a... tak som to riešil aj ja. Lebo keď zás... mám tak veľkú garáž. Lebo zás, keď chytíme ne, takého inteligenta pri rozmnožovaní, čo bude chcieť to, čo nemáme, tak ho asi zastrelím. Tu je Sarko, bugnutý. To je 60-ka, chlap. Prčíc. No, lahni. Toto je najnudnejšia časť po tamovaní. Ako no ak... je to zdlhavé, to s kým nájdeš nejaký vyšší level, ktorý by sa ti páčil. Hej. Však toto... To by bol dobrý. Ale aspoň si to trošku užije, že dnes si stále na tej base-ke a nemáš tam, že trošku si prejdeš tú mapu, hej? Mhm. Zabojuješ si. No, ako ja väčšinou, keď chodíme napríklad na meso... Au! Prečo na mňa útočí, svinia? Ne.
Máme tu akciu. Jak sa ti ho podarilo hitnúť? Ja neviem, absolútne. Však... Jak sa... To prčíc. Vydržíš chvíľu stáť na jednom mieste, tak by som ho strelil. Ale on po mňa ani neútočí. Neútočí? Nie, on krúži len okolo mňa. Ako chcel by asi, ale... Tak kašli na neho, keď na teba neútočí. A už áno. Tak. Pohode. Už je dole. No. Netuším absolútne, kade sme išli. Takže ani neviem posunúť túto informáciu ďalej. Ale to sme išli popri tejto ruine. Hej. Vraciame naspäť ako. Zdržal som ti to. Počkaj, ja musím vyhádzať oné inventár, lebo môj medveď žere všetko. Pacha, máš tam hada. Ajo, všimol som si ho. Au. Ten ide po tebe? Áno. Au. Pohoda. Jak tento medveď, fakt, to je nezmar. Úžasný je, že? Hej. To ako, ja som neveril, jak si mi hovoril, že medveď, medveď, ako čo, medveď, však proste Rex. To je klasika, ale... Vlastne odtedy, odkedy mám medveďa, odtedy som snáď na Rexovi ani nesedel. Mhm. On ten medveď možno není až taký silný ako Rex, ale má zase iné výhody, že je hodne rýchly, obratný je a má vysoký damage. Hej. Keď nie je až taký veľký jak Rex, no ale... Ja mám na tomto ešte ten 100% imprinting. A má damage... Super. 400%? Prečo mi... Áno, 460. A ešte má aj vysokú váhu. A váhu má... 1000 môj. Ja mám tiež 1000. To úplne stačí. Mm-hmm. Ja všetko vyhádžem, ja to kašlem. Ups, narkotika som nechcel. Ty kokso, jaký bordel. Kde si mi zdrhol? Aha, tu si. A hlavne tá rýchlosť, keď sa rozbehne. No to áno, ale pred alfou s ním neutečieš. Ja som sa raz pustil do Alfa Raptora s ním. No. Neprežil to. Ten medveď to neprežil, pretože on nemá šancu sa rozbehnúť. No toto akorát, že ten rozbeh má proste taký dlhší. On je rýchly, ale keď ho pri tom rozbiehaní niečo hitne, tak ho to zase spomalí. Hej. Ako, aj škoda je, že napríklad... Neplatilo tu to, že keď proste ťa napríklad Dilina oplula ti zver, takže proste nemala žiadny negatívny efekt. A teraz ti to spomali toho medveďa. Napríklad, že ledva ide, keby si s ním kráčal len. Proste shift, aké by vtedy vypadlo. Áno, áno. A tu je pred nami, niečo sa plazí. Možno. Áno, je to Sarko len. 12. Ak to není ešte... Je tam ešte jeden za ním. Orka. Ty kokso. Kože vážne. A tento, to je on? Ja si mám štvorku a tamto pri tebe je 12. 40. Nie, to je ten. Belzebufo. 52. Kde? Kde je 52? Ale to je malé. Aha, tu za nami, žena. No už som vytol. Kašľa na to. Ačkaj, ale môj medveď je príliš otrávený. Mám rúžový obraz. No to mám aj ja. Hľadáme 70, minimum je 70, žena. Keď dlho nenájdeme, tak až potom...
Ale ja tu nič nevidím. Jak Darko? Je noc. Ide po tebe? 60. Žena? Chlap. Tapám ho. S dovolením ho tapám. Okay, ale kľudne. Vidím ďalšieho. Tak to je 12-ka. 76-ka žena. Kde? Per, tam za tým koňom. Za koňom? Aha, o, vidím. Tým paraserom tam vzadu. Počkaj, ja musím dať tohto na pasiu. Má pasiu, strážte ho. Au, niečo ma hitlo. Moment, moment, ja by som ho zatiaľ ešte netejmil, nestrieľal. Skúsime to vyčistiť. OK, od čoho to chceš utočiť. Vyčistiť? Do týchto paraserov. Takže keď ho hitnú teraz, aha, tak to ničomu nevadí. No. Ale keď ho hitnú už potom pri tej mení, tak mu to zníži efektivitu. Jasné, hej, to je jasné. Není uspatý, tak ho môžeš hitnúť aj ty. Aha. A on ide za tým, za tebou asi ten Sarko, ale už si to asi rozmyslel. Dobre. Ja už si to rozmyslel, už ide po mne. A myslím, že už ho môžeš strieľať už. OK, len ja chcem medveďa si dať preč k niekomu, napríklad sem. Paď. To je jedno, ten medveď by mohol poslúžiť ako návnad a chvíľu bude do neho hryskať, toho nezabije. No. Aby sa nezabije ho, ten medveď má... Poď po mne, ty blbče. Sledujte, či není krvavý, lebo... Nie, nie, zatiaľ je v pohode. Aha, konečne. Nie, on sa snaží aha, asi uísť, lebo sa mu zvyšuje torpor. Áno. Už za chvíľu bude spať. No, do prdele! Ty ho hitol, keď áno, zaspal, že? Tak uvidíme zase prvým kýblom. Kým mu to zniží efektivitu. Toto není normálne. Nevadí, tak ho uspím znova. Bude dvojitá akcia. Bude to najdlhšie. Ale keď vravíš, že ho chceš iba na vajíčka, tak by to nemuselo vadiť. Ne? Ale jak, chápeš, 100 plus. Áno. Áno, áno. Inak chápem. Dúfam, že zobral niekto to sedlo. No, ja nie. Ja som host. Niekto. Dobre, takže máme sedlo. Koľko má fúdu, čo sa to tu trase obraz? Aha. No tak, žer. No keď budeme musieť čakať na to, kým sa znova zobudím a šľahne. Ja mu ani nebudem dávať narkotika. Si ich zoberiem. Nedávaj mu zatiaľ. Máme ešte nejaké kýble? By ma zaujímalo. Máme. Dobre. Tak to bola odpoveď na to. Aha, tu neplatí to, že jeden hit a strom letí dole. Nejak som zmlsaný z toho druhého serveru. No, mne to ukazuje, že mám na medveďovi 3 pijavice. Čože? To jak vidíš? No, ukazuje mi aha, to... Aha, remove leech. Čo mám spraviť? Mám, že hold to remove leech. Oni napadnú mňa. Ačka, ja to skúsim. Kde je? Dal som dole. Je na mne? No, ono keď je to na Dinovi, tak to asi hneď odstráni. Aha, tak padne som ich dal dole. Sú dole, nemáš tam ani jednu pijavicu už. Ohnište, už by to tu zapalovalo. Ja som pozeral, čo sú to tam za ikonky tam hore, ako... Je to ukazuje to ikonky? No. Super. Ja tak som ešte... tri pijavice. Počkaj, a môj nemá? To nie je môj. To je môj. Nemá. Hore, ako ti to ukazuje v PS-ka, tak tam boli ikonky. Nemá. Ja tam mám iba tú pesť. Že som ho ja otamoval. No a tento už by mohol žrať. No tak. Ňam. Si hladný. Ako zatiaľ toto video 18 minút, plus ten mamut, no, fajn. Fajn, bude normálne dlhé video. Hlavne, že nejaké bude podlohy do večera. Pozri, zase si niekto našiel skalu.
Neviem, kde si zdrhol, ale zase niekto Ja to... som sa šiel prejsť. OK. A už ju vidím, už ju vidím. Toto je ochranka, ja som sa išiel prejsť. No, tak ja pozerám aj okolie, ne? Jaj, aha. Ale že tu nič není, toto žiadna akcia. Musíme ísť na draka, alebo čo to tu máme. Čo tu je ešte také horšie? Nespomínaj draka, lebo budú chcieť, aby si šiel na draka. Ne, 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 to je nemožné. Proste sa nedá. Ešte nemáme všetky artefakty. No, ja som našiel, tuším, len dva mám. Takže... A to je jedno. To, ešte tie vodné by som išiel pozrieť aspoň niekedy. Ale to som spomínal hneď na začiatku videa, že to musíme jednoznačne počkať na Madaha. Proste ten si zase zabudne polku veci, takže... No, jasné, no. Ako... A ten sa ukáže ale až o 2 týždne. 76% plus 2. A je, no. Čo s tým? 29 levelov, no, 30... Keď ho chceš zobudiť, tak to chce... Bude nad stovku. Bude nad stovku. Áno. Hej, hej. Jedne, že by si ho naroval teda stimulantami, aby sa zobudil a skúsil to znovu. Nemám ich. Ale to máš tak pol hodinu zabiť tú ďalšiu. No, však to... Ja myslím, že to bude stačiť. Je nad stovku, limit sme splnili, takže počkáme, dokým sa otamuje a pred otamovaním sa klasicky vrátim späť. Dobre, takže už sme tu tesne, snáď tesne pred otamovaním. Aha. Už som sa zlakol, že niekto strelil do sarka. Ja to bol dílo tu, no. Robím ti ochránku, predsa. Ty kakso, no, máme dvoch Sarkov, super. Ešte nám chýba asi 500 000 ďalších dinosaurov, ktorých nemáme. Ale vlastne už nie je tak veľa. Gallimimus máme, už máme toho dosť. Ešte nejak dotočíme. A tento, no ja mám pocit, že to bude ešte na dvoje kýble. Presne mám. Na to. Ešte 50 hladu dole. Nejak Kuntor si tu medzičasom pospal. Lebo frajeril, že bude zabíjať jednoducho žaby. Však... Áno, s lukom, pekne po staru. A potom išiel niekde ďalej a dobrú noc spravil. A potom ho tam žral Sarko. Snažil sa ma zjesť. A máme tu dobrú ochránku. Ochránka v utajení. Jaj, ty kakso, toto támovanie, ako neviem si predstaviť, že fakt by to nebolo zrýchlené na tomto servery a teraz čakať hodinu, dve, alebo bez kýblov ešte ho támovať, kakos. By bolo zaujímavé. To nechceš. Ne. Ako ja som predtým bol na servery, kde to nebolo zrýchlené, aspoň sa mi zdá, že to nebolo zrýchlené. Ale napríklad takú 120-ku na tomto serveri klasickým mesom tamuješ cez 2 hodiny. Sarka. Aha, a to si predstavol, jak by si tamil kvecala. Ty kakso, no. Kvecal 120-ka sa robí pri defaultnom nastavení tuším nejakých 11-12 hodín. Ty brďo. Šéfe, nedojdem do roboty. Čo robíš? Tamujem kvecala. Taká zaujímavá výhovorka, netuším, či by mi prešla. Asi také, že na oposchode vyššie je personálne. Aha, už je. 104, tak to sa dobre podarilo. Takže a. Splnili sme level. A dajte si niekto na follow môjho medveďa. A niekto, asi iba jedna osoba si to vie dať. No. Ak máme sedlo. Ja bych si na ňom zajazdil domov. Aha, on asi zaspinká. Dám mu maso. Nie, už je v pohode. A kade domov? Rovno cez bažinu, tak jak si natočen. Ba. Počujem žabu. Sedlo. Tak som ich nevystrieľal všetky. Čo? Za tie žaby. Jaj? Nepodarilo sa ti to.
Wow, on je vo vode super. On je rýchly plavec. S ním sa oplatí ísť do jaskyni. Asi si otamujem jedného na jaskyňu. Idem dobre? Áno. Aha, tu je Redwood vpravo. A on nevie sekať stromy? Sakra. Tak to neviem, možno že áno. Ale ak má nízky damage, tak ich sekať nebude. Aha, aha, no, po 50. pokuse. Naviackrát asi áno. Dylina. Ňam. Kokso, neviem trafiť ani Dylinu. Aha. 3 hity. Na 4 hity Dylinu som dal dole. A potrebujem ochranku. Ochranku. Muchy neviem zabiť s ním. Som tu. On má nízky oný. Útok. Niekoho sme stratili. Nie, tu je. Kade? Hore? Ešte ďalej, či? Ešte ďalej, jasne. Nie, ešte cez tú bažinu rovno. Ok, cez tý bažiny. No, hej, cez bažiny. A on niečo zbiera z niečoho? Asi nie, čo? Alebo na čo je dobrý Sarko, okrem vajíčok? Je to dobrý plavec. Takže damage mu budem dávať. Damage má 229, nemá špatný damage. Až tak. Ale na Paracera nejdem s ním. Á, vodička. Aha, to až teraz. Ide po mne Sarko. To len 16-ka. Skús ho. No niečo ma hit, ale neviem čo. Ale je tu aj had. Hej, vedľa teba. Okay. Náhodou si to nezvládal. Aj žaba ide už po mne? Ne, žaba nejde. Ty kokso, ja s tým neviem nič zabiť. To je dosť slabé. Je ešte. Dobre, had je dole na 50. pokus, ale 70-ka. Au. Zbavte ma tohto steka. Dobre. Sarko je tiež dole? No. OK. Voda! Počkaj, ty si rýchlejší v tej vode, jak Sarko? Som bol rozbehnutý, to preto. Ja som sa tu bugol. A sme doma. Skoro. Do vody. Tak dáme mu ešte damage. Má level 236, ty kokso. To budeme dlho levelovať. Ale na suši je fakt pomalý. Takže keď na mňa zaútočí na budúce Sarko, tak viem, že mám ísť na púšť. Či na súš. Tam mu zdrhnem. Ja som sa teraz zlakol, že som nezapol nahrávanie. Klasický problém. Počko. Ja už som doma. Dobre. Kde ste zablúdili? Neviem, my sme tesne za tebou. Nie, tu už niekto stihol preparkovať toho Sarka. Kedy stihla? Tak tu má druhého. Čo ne? Ne. Ja nič, čo? A on sa sem sám došiel. Ja som v tom nevinne. Ja, ne. Super, takže v dnešnom dieli máme mamuta. A počkaj, ešte mená sú pomenovaní, to som si aj nevšimol. Takže, no, tak dobre, idem ho dať vedľa seba. A treba zrušiť...
A kde je? Stane sa, že pri mojom baráku, hneď vedľa. Je pri tvojom baráku. Jasné. A ten prvý sa volá Koste, tak ten druhý bude asi Lab. Aha. Počkaj. No jasné, je to Lakoste dokopy. La. Takže máme tu La a Kosteho. Takže super. Takže dneska sme toho spravili zase celkom dosť. Video celkom dosť dlhé. Kvalitní rohoška, no. Len keď sa do toho bugnem, tak to bude veľký problém. A otamovali sme teda mamuta, nejakú, ani neviem, koľko to je level. Ale je to Eli, 131 level. Máme Maniho 157. A teraz máme La Kosteho. Nadstovkové levely, no super. Takže ja ďakujem Kuntrovi za pomoc a ochranu. A hľadanie. No, pohode, za malo. A ja to tu ukončím a vrhnem sa hneď na to sľubované na začiatku, čo som sľuboval to video, aby ste ho zajtra mali. Takže ďakujem za pozretie, majte sa krásne a čau.